alpenaj.sk. Akcia platí od 1. mája do 5. júna. Naj žije technikou. Aj tou hokejovou. Už ste to počuli? Nie? Tak si to vypočujte. Zábava, šport, krimi, politika, cestovanie. Stačí si vybrať. V autorských podcastoch Rádia Express nájdeš všetko. www.podmas.sk. Chcete vedieť, aké je to nalyžovať tisícky kilometrov za sezónu? Chcete neobmedzene lyžovať na svahoch na Slovensku, v Rakúsku, Čechách aj v Poľsku? Získať zľavy na ďalšie skvelé celoročné zážitky? GoPass ski sezónku kúpite len do konca mája za 529 € na gopass.travel, lebo život je o zážitkoch. Ešte raz, GoPass ski sezónka už len pár dní. Za najnižšiu cenu len do konca mája. Chceš mať pod palcom všetko, čo hráme? Stiahni si našu apku a počúvaj nás, kedy chceš a kde chceš. Sťahuj na Express.sk. Máte už naplánovanú letnú rodinnú dovolenku? Cestovná kancelária Satur má pre vás horúcu last minute ponuku zájazdov.